Sme z firmy Edgecom a zaoberáme sa virtuálnym tréningovým systémom pre zaučenie ľudí do procesu. To znamená napríklad, tu máme virtuálny tréning pre striekanie plechov. To znamená, že predtým, ako vlastne ten človek nastupí a aby sa proste naučil striekať plechy. To znamená, príklad, ja vlastne môžem striekať. Vlastne vyhodnocujeme všetko, to znamená, že vzdialenosť, pozíciu, rýchlosť. To znamená, že ak teraz vlastne ukážem štatistiku, že zelená je dobrá a červená je veľa farby. Všetko vlastne závisí na fyzike, to znamená množstvo farby, rýchlosť striekania a veľa iných vecí. Máme tu logistický trenažer, to znamená, že učíme vlastne ľudí procesy v reálnej prevádzke, to znamená, že tiež, ako som spomínal, celý svet je na fyzike založený, to znamená, že ja môžem vlastne búrať. Učíme vlastne ľudí procesy, ako sú napríklad vyskladnenie kamióna, zaskladnenie do regálov. Všetko vlastne prebieha v reálnej hale. To znamená, že ten človek, ktorý sa zaučá, tiež vie, kde to má odniesť, aj potom v reálnej prevádzke. A vlastne procesy sú spájané aj s tým, že on musí oskenovať paletu a vlastne ju zobrať a niekde odniesť.